Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa grafickému jazyku Scratch. Pokračujeme v minulej lekcii. Teraz zmeníme tento pohyb tých troch bodov na kreslenie. Urobíme si ešte jednu kópiu bodu 1 a ďalšiu kópiu. Tá piata kópia už bude iná, zmeníme aj názov, toto bude kresliací bod. Takže pre tento kresliací bod zmeníme aj scenár, vyhodíme pôvodný program a ideme kresliť. Najskôr zmažeme plochu, nastavíme si hrúbku pera na 1 a ideme opakovať. Budeme opakovať stále a skladáme pero hore a vytvoríme taký program, ktorý bude kresliť čiary medzi bodmi 1, 2 a 3, 4. Takže najskôr sa presunieme na pozíciu toho prvého bodu, dáme pero dolu, presunieme sa na pozíciu druhého bodu s tým, že budeme kresliť, dáme pero hore, presunieme sa na pozíciu tretieho bodu. Dáme pero dolu a urobíme čiaru ku štvrtému bodu. Môžeme si to vyskúšať. Pridáme ešte krátky program, ktorý nám zmaže plochu po 10 sekundách. Opakuj stále. Počkaj 10 sekúnd a zmaž plochu. Ukážeme si výsledný program. Po 10 sekundách by sme mali začať kresliť odznova. Končím túto krátku lekciu, kde sme si ukázali zaujímavý spôsob kreslenia.